Ahoj, ahoj, ja som Peťo a toto sú Panda karty. Dnes budeme losovať o karty, ktoré som naposledy vyťahol, tieto inzerty a tieto base karty naraz. Ďakujem všetkým, ktorí sa zapojili do losovania, vážim si to, môžeme sa do toho pustiť. Prepínam si vás na notebook, na obrazovku teraz. Tak, tu vás všetkých mám. Čiže Adrian 1 vstup, Lukáš 4, Erik 4, Tomáš 4 a Andrej 1. Ešte zamiešam inzerty. Dobre, myslím, že stačí. A zamiešam aj vás. Hotovo. Čiže začíname losovať o všetky base karty práve teraz. Base karty získava Erik. Tentokrát ich má Erik. Znova to bolo tesné. Prvý insert je Igor Šesťorkin na Vibing. Získava Lukáš. Áno. Ďalšia karta je Alexander Nikišin na Encore. Získava Erik. Ďalšia karta je Conor Helibak na Glossy. Tu získava Tomáš. Gratulujem. Teraz tu mám Young Guns, Dimitri Simašev. Získava Tomáš. Ďalšia karta Dylan Holloway na Encore. Znova Tomáš. Pokračujeme Brady Tkačuk na Glossy. Získava Adrian. Ďalšia karta je Young Guns, Ryan Ufko. Získava Tomáš. Ďalšia karta je Alexander Barkov na Sizzle Reel. Získava Lukáš, je to spekl verzia. Teraz tu máme Sizzle Reel, Valery Nituškin. Získava Erik. Ďalšiu v poradí máme Easton Cowan, Program of Excellence, Canvaska. Čiže možno aj najlepšia, ktorú som vyťahol, poďme na to. Tu získava Lukáš. Tesnotka, ale majú Lukáš. Ďalšia je Brian Rust na Encore. Získava Erik.
Ďalšia karta je Moritz Seider na Dazzlers Orange. Tu získava Lukáš. Pokračujeme Frank Vatrano na Sizzle Reel. Takisto Lukáš. Let Them Cook, Brady Tkačuk. Získava Tomáš. Ďalšia karta je Conor Hellebuck na Vibing. Získava Erik. Pokračujeme Young Guns, Ty Miller. Získava Erik. Znova Young Guns, Zach Metza z Buffalo. Získava Erik. Marco Kasper na Glow Up. Získava Tomáš. Dazzlers Orange Ziv Bayum. Pre Lukáša. Zaradil som aj checklisty, takže checklist Jack Hughes a Caulfield. Adrian. Pokračujeme Slaps, JT Miller. Tomáš. Ďalšia je Robert Thomas, Dazzlers Red. A tu získava Tomáš. Conor McMichael na Glow Up. Takisto Tomáš. No a teraz tu mám Ovečkina na Z-Force. Limitovaná 399, tak uvidíme. A tu získava Adrian. Super, gratulujem. Znova checklist. Tage Thompson a Jack Eichel. Získava Lukáš. Canvaska William Karlsson. Znova Adrian. Gratulujem. OPC Glossy Gold verzia Artemi Panarin. Získava Andrej. Super, no len keby už nebol v LA. Teraz máme Slaps, Ivan Bouchard. Získava Tomáš. Beckett Seneca na Glossy.
získava Tomáš. A posledný insert je Sidney Crosby na UD Portraits. Tak poďme na to. A ten získa Tomáš. Super, takže karty sú rozdané. Ďakujem všetkým, čo sa zapojili, aj všetkým, čo si len pozreli moje video. Veľmi si to vážim a na budúce ďalší týždeň budem otvárať nejaké blástre plus nejaké náhodné balíčky z rokov 22-23. Keď to bude vonku, tak určite dám vedieť do našej skupiny a majte sa pekne, díky moc, čaute.